Čiže čaute ľudia, vás tu vítam u nového videjka. Dneska si tu zahráme Steel a Brainrot. Takže bude aj súťaž o mojho jedného Brainrota. Ideme si ho ukázať, je hore. O túto čilafače lestre je láva, krab, žúvačka. Žúvačka tá je zácna teraz, lebo už tu není ten stroj, ak vidíte. Takže bude o ňu súťaž, to už uvidíte v šorte, dosť veľa pridáva. A rovno dole mám Kokofanta Elefanta, ktorý pôjde do tohto stroja. Skúsime sa ho dneska naplniť celý. Takže ideme tam dať tohto Kokofanta Elefanta. Tak, čiže ideme. Boom, Kokofanta Elefanta je tam, pozrieme koľko, hodinu a 3. Takže teraz by nám mohol padnúť ten papagaj taký, potom 10% Los Orcalitos, potom Los Tung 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 Sahuritos, či čo, potom tá lopata, ktorá som počul, že není vôbec dobrá, neviem čo je na tom pravdy, akurát to je Sigma Boy, no samozrejme kto dá odber je Sigma Boy, takže dávajte odbery a lajky. Ja neviem, ak sa vám videjka páčia, tak dajte like. Ak niekto, no to uvidíte v šorte, čo budete musieť splniť, keď chcete tu čilafače lestre. Mne by kľudne sedel aj ten papagaj. Ja nechcem hlavne rejtky a také, ja by som chcel voda a mytika, no to by som tam nechcel, takže teraz nám tam je šanca iba na godov. Teraz by som tam mohol dať koho, mne sa tam nikto nechce dávať, všetci sú takí, že dobrí. Tak ja neviem, asi ešte nikoho. Tak všimli ste si taký rozdiel, že tento Trigolini Fruitini pridáva 60 000 a stojí 25 miliónov. A tento Truzo Turbo 3000, tak ešte tako a pridáva 450 000. Tak ja neviem. Tak ja neviem, ja nechcem tam dávať svojich brainrotov, ale pre vás, čo by som nechcem. To je také, viete, ťažko sa získavajú potom zase tí brainroti. Takže, ale ten čilafače lestre bude niečo za niečo. God za goda. Vy môžete dať Kokofanta Elefanta alebo nejakú čilafače lestre. A iba z tých dvoch. A potom ja vám dám túto špeciálnu žúvačkovú, lávovú, krabiu, čilafače lestre. To myslím, že je trocha lepšia ako Kokofanto Elefanto aj normálna čilafače lestre. A možno bude aj menšia súťaž od tohto Tralalelo, alebo nie, od tohto Tigrolini Fruitini, o neho. A u Din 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 Dun stojí menej, jak tento, a u Din Din pridáva viac, jak ten Tigrolini Fruitini. Takže ja neviem, čo vám na to mám povedať. Za 39 minút si môžeme zatočiť týmto. A aby som chcel to 2%, že dvakrát server Luky. To by som chcel. Len iba 2% je na to. Ja som chcel aj tú orku. Ale to asi, to mi nepadne. 100%. Mám tu mytika, Bombini, Guzini, no počkaj, to si kúpime takého Bombiniho. Uvidíme, čo nám dá stroj za to, a keď nič, tak idem to predať. Tento mytik není dobrý, tohto miliónového Bombiniho si zoberiem. Počkať.
kúpim toto. Čo tu mám? Nič. Dobre, bombínyho mám. Čau. No. Zoberme si bombínyho Guzínyho. A čo nám za to stroj dá? Toto by to... Nie, tak bombíny ide do líčí, kámo. To nám celé to skazí, kámo. Ten tam nebude proste. Komu... Keď budeme mať Robuxy, tak možno kúpim to Luky. Ježiš, počkajte. Tak. Žiadny brainrot ako tu nie je zatiaľ nejaký kód, že špeciálny do toho stroja. Ale ja som jak večer v Bulharsku hral. Sorry, že som nenatočil nič, nemal som čo. Ale zrazu večer som si išiel zahrať a bol tam tento Kokofanto Elefanto. Takže v Bulharsku máte šťastie. Doporúčam ísť do Bulharska hrať Styla Brainrot, takže tam sa to vyplatí, nejak tu na Slovensku sa nič nevyplatí, všetko to je drahé. No, možno sa tu vyplatí, že sme najdrahšia zem na svete, vole. Tak ja neviem, kámo, čo s tým Slovenskom je, ale to nie je ani šťastie, ani kámo. No, mal som byť ticho, lebo teraz to budú iba legendarky, to vole, Ballerina Capucci. To nemám. To je nový. Box. Prečo 2 milióny? On je drahší. To je mythic, ale iba... What the Počkaj. Čo z toho môže padnúť nové? Komu what? Ale veď... Ale... Tak aspoň budeme mať boxy na videjko, takže... To bude dosť dobré. No a čo nám môže teraz padnúť? To je docela dobré, lebo stále nám môže padnúť ten vták. Na to je dosť veľká pravdepodobnosť, takže to tam necháme. Oni nás tu podľa mňa... musíme ísť na iný server, odpájame sa, počkaj. Ľudia, tak nič, on sa odpojil, tak zostávame tu. Ale som rád, že ten mythic, ktorého ešte v indexu nemám, či čo to je, že išiel k nám do indexu, kámo. Kde je? Vedia, aha, ja mám golden verzii. Počkaj, tu mám... Toto sú všetky moje legendarky, bro. Musím sledovať aj pás, počkaj. No, všetky moje legendarky. No, tu ho máme, kámo. No. Za 8... Ale prečo je ten box drahší? Že on bol lacnejší. Počkaj, on ide dať do stroja, kámo. Keď áno, tak to je dobré, nie? Ale dosť veľká pravdepodobnosť, že... Viete, že už nie je taká šanca, že nám padne oni, takže tento pôjde naspäť. To bude ako taký... Chápete ma, nie? No neviem, ale snaď hej. A mohli by sme si spraviť také videjko, kde pôjdem na môj taký účet, kde môžeme kradnúť dobrých brainrotov, ak chcete. Napíšte do komentárov. Alebo dajte like, to úplne stačí. Alebo keď ja neviem, keď mne sa bude chcieť. Tak možno bude videjko, kde budem kradnúť brainroty, takže máte sa na čo tešiť. Takže tam sa volám úplne inak, kámo, tam volám 2T1
všetko veľkým Nikokas, kámo. Asi mám kas, ja neviem. Ale potrebujem nejakých godov, ale ja pre vás tam asi dám z týchto mojich godov. Takého zlého, takto triggerliny. To nie je dobrý. Ten pôjde. No čo nám teraz nabídne? Hej, kamo, tam dám ako... Hej, what the fuck, kamo. Tak, a keby som dal tohto preč to... Data, či čo to je? Datarka. No, tak to už nám padnú iba godovia. OK, aby som tam asi dával radšej tých godov. A takých mojich zlých, čo nemám rád. Takže... Tohto predáme. Teraz by sme to mohli dať, ja neviem. Asi to stačí, ja neviem. Ale keby nám padla orka, tak to si necháme. Počkaj. Dobre, za chvíľku budeme mať kolo. Čo by sme mohli dať do toho stroja? Tralala, to nie je dobrý vôbec. Čo by som tu? Tak môžeme tam dať to tralala. A ja ho mám veľmi rád, kamo, tam nebudem dávať tralala. Niekoho iného, ja ho mám rád. Tak napríklad din, to ani nepotrebujem. Mám ho tam dať, ja ho tam nechcem dávať, kamo. Dobre, tak ho dáme tam. Ale ja ho tam nechcem dávať, on je dobrý. Nie, zabudni. Že neprepína, kámo. Tak neviem, čo budem robiť, lebo ja mám... Proste ja neviem, ja mám dobrých tých brainrotov, ja... Ľudia, ale ja vlastne tam môžem dať tu Chilafa, Celestra, lebo tých, čo ukradnem na tom videjku, tak ja môžeme o tých robiť súťaž, čo? To je dobrý nápad, tak táto Chilafa pôjde. To ani tak nepotrebujem, ona není taká, že wow. Pozrieme, čo nám teraz môže padnúť. No, najviac môže padnúť ten vták, ale ja mám dosť veľké šťastie. Niekedy. No, to je jedno, to ste snad nepočuli. Koho tam môžeme ešte takého zaujímavého dať? Už takého, že zlého nemám. Komu? To mám rád tohto, takže asi Mateo pôjde preč. Trál mám rád. A keď pridáva menej, tak nie proste. Dobre, čiže idú do stroja, teraz nám... Kamo. OK. Čo už sú v tom strojivu. A musíme dosť dlho čakať. Čo môžeme asi v ďalšom videjku. Takže ja sa s vami lúčim a zatiaľ čus.